Toto je hrubá bašta v centre mesta Bardejov, ktorá má 5 podlaží a postavili ju naši pradedovia v 15. storočí. Pôvodne slúžila na obranu mesta. No od 18. storočia už našťastie nemusela plniť obrannú funkciu a jej unikátne priestory využívali obyvatelia mesta rôzne. Napríklad v nej skladovali ľad. Alebo po veľkej rekonštrukcii v 50. rokoch minulého storočia v nej pribudol výťah a betónové schodisko, aby slúžila ako sklad pre domáce potreby a elektromateriál. Od 90. rokov však bola táto krásna bašta prevažne opustená a zapadala poriadnym prachom. V súčasnosti priestor za týmito 3-metrovými múrmi oživuje občianske združenie Different spolu s ďalšími aktivnými Bardejovčanmi, a to najmä hudbou, divadelnými predstaveniami, filmovými premietaniami, rôznymi workshopmi alebo výtvarnými výstavami. Je to priestor, kde si nájdu miesto pestré žánre a rôzne komunity ľudí. Žiaľ, až doteraz len sezónne, pretože na zimu sa vždy dvere bašty kvôli chladu zavreli. Pomôžte nám dostať viac tepla a svetla do bašty, aby tu opäť v zime kultúra nezmrzla. Ďakujeme každému, kto sa rozhodne naštartovať celoročne fungujúcu baštu.